Podliehate novým trendom v elektronike? No určite. Určite som si kúpil pred 4 mesiacmi túto mobilný telefón aj s týmto, jak sa menuje, s internetom, hej. Dosť som to odsudzoval, ale teraz som prišiel tomu tak na chuť, že skutočne bez toho sa nedá. Pretože tam sú všetky informácie, dokonca tá mapa je tam, tá navigácia, čiže pre nás je to veľmi dobrá vec. Ako. Často si kupujete nejakú novú elektroniku? No, často ani nebo, už máme všetko. V každej izbe máme televízor a máme 6 izieb, takže máme 6 televízorov. Najnovšie sme si kúpili pekný televízor, veľký, no sme spokojní s ním, tak. A po akej dobe ste si vymenili ten telefón? Ako dlho ste mali ten starý pred ním? Ten starý som mal, no, 10 rokov. Ešte ho mám tu v rezerve. A potom ste sa rozhodli kúpiť si nový, pretože? Pretože manželka hovorí, každý má internet so sebou a ty nemáš, tak som ho musel posluchnúť. Podliehaš novým trendom v elektronike? Čo ja viem, nie je to jedno. Máš nejakú elektroniku najnovšiu, čo musíš fakt že vlastniť? Asi nie. Telefón? No tak to, hej. A musíš mať ten najnovší vždy? Nie. Ako často meníš telefón teda? Keď sa pokazí, alebo ho stratím. Že ten najnovší nemusíš mať? A nejaký tablet, alebo počítač, notebook? Nemám. Také nič. Ani to nepotrebujem. A podliehate novým trendom v elektronike? Ja áno. Ty podliehaš a prečo? Lebo ma to baví. A čo všetko z elektroniky máš doma? No, tablet, smartphone, počítač, notebook a dneska si kúpim televízor. Áno, a prečo musíš mať všetky takéto výdobytky nové? To som dostal od môjho krstného otca. Je pre teba dôležité, aby si mal tie najnovšie, najnovší mobil? Nie. To není. Takže ti stačí aj taký starší? Áno. Napríklad polodotýkač alebo len s tlačítkami. Podliehate novým trendom v elektronike? Nie, ani nie. Že nemusíte si kúpiť to najnovšie, čo práve sa dá kúpiť? Nie, určite nie, určite nie. Takže ani tú elektroniku tak veľmi nepokladáte za dôležitú? A tak určite áno, v dnešnej dobe je dôležitá, ale myslím si, že to nemusí byť tá najnevyhnutnejšia novinka, ktorá vychádza práve na trh. Podliehaš novým trendom v elektronike? Celkom, hej. Hej, a prečo si myslíš, alebo prečo teda podliehaš? Zaujíma ma to a baví ma to, no. Aké nové tieto výdobytky musíš mať z elektroniky, ktoré teraz vlastníš? Tak najnovšie ani nie, ale zaujímam sa o to, počítač mám, klasicky, no. Podliehate novým trendom v elektronike? Mm-mm. Nevlastíte nejakú elektroniku? Nie, okrem televízora, rádia, nič. Telefón? Telefón, no. A máte taký starší typ, alebo musíte mať nový typ? Starý. Čo sa zriekla rodina, tak ten posunuli mne. A v rodine je to ako? Oni musia mať tie novinky alebo najnovšie trendy? Majú taký sklon k tomu, k inováciám. Podliehaš novým trendom v elektronike? iPhone? Nie. Vôbec nemusíš mať nejaké nové telefón, alebo notebook, tablet? Pokiaľ ho nejako súrne nepotrebujem, tak nie. Vlastníš nejaké z týchto vecí? No a telefón áno určite, aj notebook, ale nejaké tie nové trendy, ako je Apple, to nie. To nemám. Podliehate novým trendom v elektronike? Ani nie, už som starší typ človeka, tak moderné nie, ani sa nevyznám, ani do počítačov, ani do takých vecí, ani notebook nemám, ani také veci. Takže a telefón? Telefón mám mobilný, jedine to aj to mám ten starší typ, nemám nový, nemám ani na dotyk, pretože akože no, spokojná som s tým, čo mám a nie som zástancom takých tých prehnaných týchto. A v rodine je to ako u vás? Musia mať v rodine tie najnovšie veci z elektroniky? No samozrejme, že áno. Však čo mám deti, tak to bez toho sa nezaobíde. Oni to musia mať pravidelne. Vyjde nejaký telefón, príde taký, tak oni si proste, áno, oni si na tom potrpia. No ja už som tak nie na to založená, ale oni sú, áno. Mám 3 deti a všetky 3 sú také. Podliehate novým trendom v elektronike? Nie.
Nekupujete si nové veci v elektronike, nejaké nové výdobytky? To je čo? Nové rádio, nový televízor. Telefón, tablet, no, notebooky. Normálne bežná vec, ktorá sa po nejakých pár rokoch vymení, tak to je celé. A to bolo, aj bude. Takže si kupujete stále nové, tie najnovšie? No, netvrdím, že najnovšie. Dobre. Tak novšie. Vymeniate to, áno, po určitom čase. Asi ako každý.